pokračovať v štúdiu alebo sa i hneď zamestnať. To riešia čerství maturanti. Či sa rozhodnú pre jedno alebo druhé, isté je, že štúdium na stredných školách im dalo dobré základy. Určite by som rada skúsila niečo ohľadom cestovného ruchu, kde môžem využiť aj cudzie jazyky, vlastne, na ktoré je aj táto škola pomerne dosť zameraná, keďže máme na výber z 3 jazykov. Všetky odborné praxe sú zabezpečované našou školou. Máme mnoho ponúk, ktoré môžu vlastne naši študenti využiť počas školského roka alebo aj počas letných prázdnin. Máme možnosti cestovať do Rakúska, do Švajčiarska, takisto do Talianska. Veľa ponúk je cestovať do Grécka a takisto aj do Japonska. Tuto na škole, na strednej, ma neuveriteľne chytila práve táto biochémia, mikrobiológia alebo biotechnológia, čo sú všetko také tie biologické vedy, ktoré sa zaujímajú aj o ich aplikácii v skutočnom živote a práve v týchto odboroch ja vidím budúcnosť, pretože toto sa neustále môže vyvíjať, či už práve tým genetickým inžinierstvom alebo inými modelmi. Práca s touto biotechnológiou ma baví a rád by som sa v budúcnosti videl v nejakom tom výskumnom práve pracovisku, kde by som mohol pomáhať k rozvoju tejto biotechnológie. A nielen ako laborant, ale práve že skôr ako ten výskumník alebo ako vedúci výskumu, pretože si myslím, že človek je toho schopný, ak sa bude snažiť sa dostať aj vyššie. Dostali sme základy rozbehnúť si firmu. Vlastne ja ako študent tejto školy a maturant môžem si založiť firmu. Viem, ako na to... Vlastne od septembra začínam študovať hotelovú akadémiu v Prahe, čiže vlastne pokračujem vlastne touto gastronómiou a tým hotelierstvom, čo som vlastne študovala doteraz. To znamená, že tých 5 rokov teraz vlastne budem pôsobiť v Prahe, budem tam aj pracovať, aj študovať a chcela by som študovať v anglickom jazyku, to znamená, že aj si tú angličtinu zdokonalovať ďalej. Škola mi pomohla v tom, že som sa viac menej ako keby našiel teda v tej ekonomike, čo ma začala veľmi baviť. Od 2. ročníka ju máme, takže tam som sa nejak tak našiel, čiže mi priblížila ten ekonomický svet, nejaké to rozmýšľanie možno trošku iné. A v podstate hlavne v tom, že mi priblížila tieto predmety, ktoré som vlastne potom počasie zistil, že ma to baví a možno by som sa tým chcel nejako ďalej zaoberať. Podala som si prihlášky na Univerzitu Komenského v Bratislave, na katedru farmaceutickej chémie a ďalej tiež na Univerzitu Komenského na katedru biochémie. Tým vlastne naša škola má obidva tieto odbory, aj tú biochémiu, aj tú farmakológiu a obidva tie odbory sú veľmi perspektívne a takisto sú veľmi zaujímavé. Zaoberá sa veľmi dôležitou vecou aj pre obyčajných ľudí a to sú vlastne tie účinky liečiv na organizmus. Myslím si, že po tých 4 rokoch už som sa ešte viac utvrdil v tom názore, že teda chcem pokračovať v chémii aj na vysokej škole. Po tej škole by som chcel možno v lekárni niekde s tými liekmi robiť. Možno niekde vo výskume to by tiež bolo zaujímavé. My sme mali predmety ako je marketing, účtovníctvo, ekonomika, hotelový manažment. Takže toto ma skôr práve už pripravovalo aj na tú vysokú školu. Podľa môjho názoru sa tá televízna reklama stáva trošku možno nedôveryhodná pre tých ľudí, možno trošku fádna a rád by som to možno trošku oživil. Ja som typ človeka, ktorý není na štúdium, ale je taký typ človeka, ktorý je vlastne pracovitý. Čiže po škole mám pár ponúk, ktoré idem vlastne vyskúšať, majú tam ako ma otestovať a podľa toho vlastne zistím, že či som na tú prácu vhodný alebo nie. Ja som moc zaujatý na štýl barmana a takýto ako je typy baru, ako miešané nápoje a samozrejme mám vyhliadnutú prácu, kde je spojená plus gastronómia ako reštaurácia, plus vlastne nejaký nočný bar alebo niečo také. To je pre mňa moc dobré. Plus nejaké tie cateringy, jak vždycky boli a vždy budú. Ja som bol veľmi zaujatý vlastne do varenia. Mňa to veľmi bavilo, lenže jak som študoval týchto 5 rokov a čo sme mali teóriu obsluhy, sme preberali tieto veci plus kurzy. Ma ten predmet teda tá činnosť tak zaujala, že som veľmi prekvapený z toho. Sa mi podarilo v 2. ročníku dostať sa z povinnej praxe skrz jednu pani profesorku, ktorá má muža na vysokej škole, na povinnú prax. Tam sme došli do školy a dostali sme sa do kolektívu mladých technikov, ktorí majú vlastnú firmu na nohách postavenú, vyvíjajú biomedicínske zariadenia a zariadenia, ktoré sú vlastne v tejto dnešnej dobe potrebné. Sú to najnovšie technologické novinky. Veria si,
Nechýba im odhodlanie, sú zdravo sebavedomí. To sú čerství absolventi stredných škôl. Čo myslíte? Celkom dobré základy do života aj pre vás ostatných.